Ahojte, opäť sme tu pre vás s novým vydaním školských televíznych správ. Moje meno je Aďo a bystrejší z vás si mohli všimnúť, že som tu nový. Keďže bývalý moderátor Paľo myslí na svoju budúcnosť a pripravuje sa na maturity, tak som ho jednoducho nahradil. Ahoj Paľo. Ako to už na našej škole býva zvykom, ako jediný v regióne sme začali vyučovanie v septembri o čosi neskôr. Prvý školský týždeň sme totiž prežili spoločnými triednickými hodinami, rôznymi účelovými cvičeniami, športom a besedami s absolventami našej školy. Celý týždeň mal byť akýmsi úvodom do štúdia nového školského roka, privyknutím si na skoré vstávanie do školy po letnom vyspávaní a tiež sociotréningom i zamyslením sa nad svojou budúcou kariérou. Naši druháci sa aj tento rok v októbri zúčastnili povinného školského zájazdu, teda exkurzie Gotická cesta, kde spoznávali krásy východného Slovenska. Druháci si tak mohli obzrieť pamiatky v Levoči, na Špišskom hrade, v Košiciach, ako aj v Bardejove a Starej Ľubovni. Začiatkom októbra sa v priestoroch gymnázia Antona Bernoláka uskutočnil už 5. ročník autorských čítaní. Zo svojej tvorby čítali Peter Getting, Juraj Šebesta a študenti mohli besedovať aj s vydavateľom Ivanom Harmanom. Ide o tradičné podujatie, ktoré sa na našej škole organizuje v spolupráci s Domom kultúry v Námestove. O nihilistický bažanský večierok sa postarala bývalá kráľovská trieda 4. F s kráľom Pavlom I, bývalým moderátorom školských správ. Kráľovská koruna sa na hlave ocitla Ivane Huďkovej z 3. F, ktorá je zároveň novou kráľovskou triedou. Aj tento rok sa štvrtáci obliekli do oblekov a nádherných šiat. Konali sa totiž stužkové slávnosti. Naši maturanti tak oficiálne vstúpili do pomysleného sveta dospelých. Všetkým držíme palce pri nastávajúcej skúške dospelosti. V novembri 2016 sa na gymnáziu Antona Bernoláka vďaka podpore projektu Erasmus Plus s názvom Učíme rovnako a predsa rozdielne uskutočnila výmena mobilita študentov i učiteľov u našich partnerov na Morave s Vichterovým gymnáziom v Ostrave Porube a Mendelovým gymnáziom v Opave. Naši žiaci tak mohli zažiť zaujímavý týždeň v prostredí rodín a partnerských škôl. Na jeden týždeň sa stali študentami tamojších škôl. V rámci výmenej mobility boli prítomní na vyučovaní
ale tiež poznávali opavské a ostravské pamiatky. V rámci projektu navštívili planetárium v Opave, svet techniky v Ostrave a iné zaujímavosti. Na týchto miestach si mohli spoločne so svojimi partnerskými spolužiakmi vyskúšať vyučovanie najmä prírodovedných predmetov priamo v praxi. Hlavnou témou spoločného stretnutia bola energia. Koncom mesiaca sa na oplátku stala hostovskou naša škola, kde výmena mobilita pokračovala. Výstupom spoločných aktivít je spoločná prezentácia zistení a projektov, ktorá bude realizovaná vo svete techniky v júni v Ostrave. Spolu so žiakmi sa výmeny zúčastnili aj vyučujúci, ktorí sa podielali na mobilite ako patroni študentov a zároveň ako stážisti na jednotlivých školách. Výmena mobilita pre učiteľov bola prínosom v porovnaní a zakomponovaní nových moderných a inovatívnych formách a metodách práce na vyučovaní hlavne s využitím IKT. Na jar budúceho roku budú výmenné mobility pokračovať. Tohtoročná anglická pieseň zažila zásadnú zmenu. Z tradičného Valentína sa presunula na 7. októbra, aby o tento krásny kultúrny zážitok neprišli aj naši zahraniční priatelia zo Španielska, ktorí boli u nás na výmennom pobyte. V súťaži sa umiestnili na prvom mieste v jednotlivých kategóriách Quinta a 2C. Žiaľ, talianskí študenti boli ukrátení o toto podujatie, pretože svojou návštevou nás poctili o niečo skôr. Said you'll never be forgiven till your boys are too. And I'm still waking every morning, but it's not with. Your side is the rest of my face. Like everybody knows, everybody. Na našej škole opäť tiekla krv. V rámci mikulášskej kvapky krvi naši študenti mohli darovať najvzácnejšiu tekutinu na svete. Krv darovalo takmer 70 študentov, z ktorých takmer 40 bolo prvodarcov. Ďakujeme. V decembri už tradične navštívil našu školu známy autor Anton Lauček, ktorý prišiel predstaviť svoju novú knihu Iba tak 7. Ide o autora, ktorý svojou tvorbou a krátkými poviedkami vždy rozveselí a povzbudí našich študentov k čítaniu. Na jeho čítačke sa zúčastnilo takmer 100 žiakov. Ďakujeme. Vedenie nášho gymnázia vydalo aj tento rok kalendár. Veríme, že sa vám páči a bude vás prevádzať po celý rok 2017. Za spoluprácu na tvorbe s dizajnom a fotografiami ďakujeme Kristine Opalkovej, Adamovi Chmarovi a vedeniu školy. Na ostrove Lampedusa, ktorý sa stal symbolom migračnej krízy v Európe, sa na prelome septembra a októbra konala medzinárodná konferencia Europe Begins and Lampedusa. Podujatie bolo realizované v prepojení na jednu z mnohých tragických udalostí, ku ktorým došlo pri masovej imigrácii zo Severnej Afriky,
keď pri ostrove Lampedusa zomrelo 368 utečencov. Celá iniciatíva bola podporená ministerstvom školstva Talianskej republiky s cieľom zapojiť žiakov stredných škôl z rôznych európskych krajín do vzdelávacích aktivít a diskusí, ktoré sa týkajú otázok ľudských práv s osobitným zameraním na migráciu a práva utečencov a žiadateľov o azyl. Našu školu reprezentovali študenti Michála Flórková, Žaneta Hrbková a Ferdinand Jagelka. 1. novembrový piatok bola na našom gymnáziu vzácna návšteva. Pozvanie prijali ruský a bieloruský veľvyslanec. V piatok, 4. novembra 2016, spoločne obidvaja veľvyslanci navštívili najväčšie gymnázium na Slovensku, teda to naše gymnázium Antona Bernoláka v Námestove, ktoré v poslednom období zaznamenáva čoraz väčší záujem o výučbu ruského jazyka. Predmetom návštevy bolo vzájomné stretnutie veľvyslancov s vedením námestovského gymnázia a zoznámenie sa s procesom výučby ruského jazyka na škole. Obidvaja veľvyslanci sa takmer na dvojhodinovej návšteve gymnázia zúčastnili aj samotného vyučovania. Stretli sa s viacerými študentami študujúci ruský jazyk, ako aj s ich vyučujúcimi. V spoločných diskusiách sa rozprávali o silnejších spoluprácach, studijných stážach v Rusku či v Bielorusku, ako aj o hľadaní partnerských škôl podobného typu v krajinách veľvyslancov. Počas tohtoročnej francúzskej, ruskej a nemeckej piesne navštívil našu školu Kráľovský Mikuláš. Ďakujeme Kráľovskej triede 3. F za spríjemnenie dňa formou mikulášskeho darčeka a víťazom súťaže zblahoželáme. Tento rok nemohol v posledný vyučovací deň na škole v kalendárnom roku chýbať výnimočný vianočný program. Študenti si pod vedením vyučujúcich pripravili naozaj výbornú zmes tanca, slova a hudby. V rámci podujatia bol tiež predstavený nový vianočný film, ktorý je už akousi tradičnou súčasťou celého vianočného programu. Vianočný film si môžete pozrieť kliknutím na odkaz na webovej stránke školy, alebo odkaz môžete nájsť aj pod videom týchto správ. Všetkým účinkujúcim a vyučujúcim, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na tomto programe, ďakujeme. Ako vidím, z toho žebrania dneska nič nebude. Ale to nevadí, spravíme si čas pre seba šťastku, povieme si rozprávku. Začni! To je Ivanko, málo riadne, že? Ivanko, poď k nám, graš, že pozvoneme.
Niečo si má, dievčatko? Ale nie. Hm? A či ti je teplo, dievčatko? Je ti teplo, krásavica? Ale teplo. Hm? Čo ti teda je? Rozumiem. Na záver tohto vydania školských televíznych správ vám chceme v mene celého štábu popriať veľa úspechov, zdravia a pohody do roku 2017. Dovidenia!